tomto tutoriáli si ukážeme, ako si základne nastaviť scénu pre V-Ray, ako ju nasvetliť a aplikovať niektoré základné materiály. Takže mám položky pre V-Ray. Prvá je pre nastavenie materiálov. Vidím, že mám načítané materiály, ktoré si môžem ďalej nastavovať. Ďalej je všeobecné nastavenie prostredia V-Ray. Ďalej je samotné spustenie renderovania. Potom frame buffer je vlastne okno, v ktorom sa nám to rendruje. Môžeme zapnúť, vypnúť. A ďalej tu máme nasvetľovacie prvky, ako je bodové svetlo, obdĺžnikové svetlo, cielené svetlo a svetlo so špeciálnymi efektami, načítaním určitej mapy a vzniknú rôzne efekty svietivosti svetla. Takže prejdeme najprv k základným nastaveniam. Že v Global Switches si vlastne volím druh svetla, buď svetlo z V-Rayu, alebo Default Light sú svetla zo SketchUpu a takisto môžem si zapnúť len svetla GI, ktoré vlastne nastavím v tejto záložke Environment. Takisto môžem zapnúť, vypnúť tiene, odrazy a potom ešte používaná vec je prepísanie materiálov na jednu farbu. Takže toto nám slúži pre urýchlenie pri zisťovaní nasvetlenia danej scény, že nám to vyrendruje v jednej farbe. Takže to si môžem nechať zapnuté. Ďalej systém si nastavujem spôsob rendrovania, to momentálne nás nezaujíma. Kamera je dosť dôležité, ak používam práve environment, tak musím mať zapnutú fyzikálnu kameru. Takže ak budem používať environment, tak si musím zapnúť. V tejto kamere nastavujem rýchlosť uzavierky, citlivosť, F číslo. Ďalej, ak by som zapol nastavenia kamery DOF, takže to je vplyv rozostrenia podľa number čísla. Ďalšími nastaveniami je práve environment, takže momentálne tu mám zapnuté veľké M, to znamená, že mám nejakú ďalšiu mapu, funkciu načítanú, takže ak ju vypnem, dám no, OK, takisto pre pozadie, tak budem mať vplyv svetla a pozadia práve z týchto farieb, takže ak si zvolím biele svetlo, tak mi to bude nasvetľovať bielým svetlom a pozadie bude čierne. Takže takto môžem zatiaľ nechať nastavené. Ďalej image sampler, color mapping. Pre architektúru zvyčajne používame Reinhardt pre zvýraznenie hrán. Bring multiplier, zvyčajne pre exteriéry to môže byť týchto 0,8, v interiéroch to môže byť určite 0,2, po prípade pri presklených fasádach
0,4 alebo pri hlbokých miestnostiach, kde vznikajú tmavšie miesta, takže tam by sme mohli aj 0,05 použiť. Ďalej output, vlastne výstup našeho obrázku, takže tu si môžeme nastaviť rozlíšenie, takisto automatické ukladanie, prípadne zvolením cesty. Ďalej nastavenie spôsobu rendrovania. Vlastne používam GI, mám zapnuté. Ďalej tu je dôležitá vec, výber týchto spôsobov, takže pre architektúru zvyčajne Riedens Map a Light Cage ako sekundárny engine. Tieto nastavenia vlastne sa mi zobrazia tu, otvorím a ďalej nastavujem. Podľa kvality daného výstupu v nejakých náhľadoch môžem dať -3, -2 a pri finálnych renderoch už môžem to dať na 0. Zase môžem dať -1. Ďalej ASPH Subdivisions pri finálnych renderoch môže nastaviť aj hodnotu 100 a pri nejakých testovacích mi postačuje 30, 50. Samples hodnota znovu pri finálnych môže mať nejakých 50 a pri testovacích renderoch mi postačuje 20. Ďalej v Light Cage môžem nastavovať Subdivisions, že znovu podľa potreby. Pre ten exteriér si môžeme nechať týchto 800, prípadne v testoch si môžeme dať nižšiu hodnotu a v interiéroch táto hodnota sa môže byť okolo 2500, 3000, prípadne aj viac. Záleží podľa, napríklad nám vznikajú na stenách bielých také flaky, takže vtedy by som zvýšil túto hodnotu ešte, aby som dosiahol nižšiu flakatosť. Ďalej Caustics nastavenie používame pri lomoch, odrazoch, takže najmä ak by sme napríklad nejaký pohár, detail mali zaostrené alebo nejaké šperky, tak vtedy môžeme zapnúť. Vždy tieto všetky nastavenia nám predĺžujú dobu renderovania, takže ak nás nezaujíma takýto detail, tak to môžeme nechať vypnuté. A nakoniec, ak používam displacement mapy, to sú vlastne mapy, ktoré nám dodávajú z textúry trojrozmerný nádych. Nám vystúpia do priestoru tieto textúry, takže tu si môžeme práve všeobecne zadefinovať nastavenia, to hodnotu edge length, čím nižšia, tým to kvalitnejšie, ale znovu na úkor času. Potom celková hĺbka týchto nastavení, takže 1, prípadne ak chceme pre všetky to znásobiť displacement mapy, tak môžeme zvýšiť túto hodnotu a takisto kvalita max subdivisions, ak dáme väčšie číslo, znovu kvalitnejšie. Takže môžem zavrieť. Vrátim sa späť, mám nastavený environment podľa farieb, idem renderovať. Takže ak spustím render, sa mi načítava daná scéna a spúšťa sa mi prebieh renderovania. Takže vidím výsledný obrázok.
čierne pozadie, biele svetlo a nie slabšie a sú prepísané materiály, ktoré máme vlastne tu, Global Switches, Override Materials. Takže by som mohol prípadne zvýšiť intenzitu tohto svetla. Čiže môžem dať napríklad 4. Teraz prejdem do Frame Bufferu. Tu si môžem nastaviť Region Render, takže nejaký výber daný, ktorý vyrendrujem, nemusím vždy renderovať celý obrázok, ale môže ma zaujímať iba niektorá oblasť. Čiže teraz keď spustím render, tak sa mi vyrendruje iba určitá časť. Vidím už teraz, že som zvýšil intenzitu toho svetla, takže už je to svetlejšie. Takže ďalej si môžem ale nastaviť svetlo podľa Text Sky. Takže volím možnosť. Tu si môžem zvoliť spôsob, buď ak dám known, tak svetlo ide od nás, ale ak použijem sunlight systém, tak vlastne je to načítaný zo SketchUpu. OK. Takže presne ako máme nasvetlené v SketchUpe, tak sa mi to bude rendrovať to svetlo. Takže aj pre pozadie môžem použiť Text Sky. Takisto načítam Sunlight OK. Tu máme nejaké nastavenia. Môžem nastaviť intenzitu, viditeľnosť slnka, jemnosť, tiene. Ak zmením tieto parametre vo Text Sky, aj keď som vo backgrounde, color, okay, tak sa mi prejavia tieto zmeny aj GUI color. Takže vidíme, že intenzitu som zmenil, sa mi zmenila aj tu. Tvrdím OK. Takže teraz keď spustím render, takže sa mi rendruje daná scéna. Takže v tomto prípade už vidím, že to mám moc presvetlené. Takže môžem ísť do záložky kamera a tu si môžem upraviť niektoré parametre, napríklad môžem znižiť ISO. A dám znovu render, že mi nabieha. A tu už vidím, že tiene sú viditeľnejšie, že už je svetlo nastavené lepšie. Takže mám render s prepísaním materiálov na bielú farbu. Ďalej, keď som v tejto kamere, tu môžeme si nastaviť aj typ kamery, takže štandardná, a potom môžeme aj sférickú, kde si môžeme nastaviť práve zorné pole napríklad na 180 a nám vyrendruje v zornom poli 180, takisto ryby pohľad, takže dajú sa tu robiť ďalšie nastavenia v tomto smere. Takže môžem si teraz vypnúť prepísanie materiálov a môžem spustiť znovu render. Takže už mi dobieha render a vidíme, že mi vyrendrovalo daný obrázok s tým, že mám načítané textúry.
ale bez žiadnych odrazov. Nie sú použité žiadne BAM mapy, displacement mapy. Priehľadnosť je daná iba zo SketchUpu. Takisto tieto stromy majú obrys danej mapy, textúry, že nie sú priehľadné. Stromy by som ale aj tak riešil spôsobom dodatočnej úpravy danej fotky, napríklad vo Photoshope alebo podobných programoch. Ale dajú sa aplikovať aj alfa mapy na takéto stromy a s tým pádom, že sa mi stane táto zelená časť bledozelená priehľadnou. Záleží podľa toho, ako sú vytvorené tieto stromy. Takže môžeme si aj ukázať, ako práve môžeme dosiahnuť priehľadnosť tejto zelenej farby. Takže môžeme si zavrieť nastavenia. Tvoríme si materiál editor V-Ray a takisto materiál editor zo SketchUpu. Pipetou si môžeme načítať danú textúru, takže klikneme na niektorý ten strom. Tu vidíme, sa mi načítala, takisto sa volá smrk a takisto aj vo V-Ray v nastaveniach materiálov sa mi automaticky načítala. A keď to je správne načítaná textúra, edit, napríklad TGA alebo PNG môže byť, kde môžem definovať práve v nastaveniach V-Ray materiálu použitie priehľadnosti tejto textúry, takže iba jednoduchým zaškrknutím môžem teraz vyrenderovať obrázok. S tým, že už budú dané stromy mať priehľadnosť. Takže už teraz to je zrejmé. Takže môžeme vidieť, že dané stromy už vyzerajú oveľa lepšie. Takže ak si teraz chceme napríklad tento obrazok uložiť, tak to môžeme použiť Save Image. A tu si zvolíme cestu, kam to chceme uložiť. Ak sme si nedefinovali samozrejme v všeobecných nastaveniach výstup a ukladanie